Peter Préty predáva každý mesiac okolo 70 ojazdených aut. Najrýchlejšie sa mu míňajú autá kúpené na Slovensku. Je tam záujem vždy o tie 5-6 ročné auta, ktoré niekde končia leasing a sú v tom najlepšom veku, dajme tomu na ten druhoradý predaj. 5 a 6 ročných aut od slovenských majiteľov je ale u nás rekordne málo. Dôvod treba hľadať v minulosti. V 2009 u nás skončilo tzv. Šrotovné. Asi nikto nepredpokladal, že za 14 dní sa minie miliarda korún na tento účel, ale stalo sa. Po štátnych dotáciách sa u nás predaj aut poriadne prepadol. Predaje začali klesli až na hladnicu 30% predaja, čiže o 30% aut menej sa predalo. A práve tieto autá teraz po rokoch chýbajú v autobazároch. Obchodníci si tak môžu zapýtať za takéto vozy viac peňazí. Napríklad aj toto auto bolo predané na Slovensku a aj preto by ste zrejme od predajcu zľavu len tak ľahko nevyjednali. Slovenské auta väčšinou mávajú trošku tú vyššiu cenu. Dokonca sa stáva, že niektorým 5-6 ročným autám ešte ide hore cena. Napríklad 5-ročná Škoda Octavia v dobrom stave stála pred pol rokom približne 7 500 eur. Dnes sa jej cena môže vyšplhať aj na 8 000. Podľa odborníka ale nehrozí, že by bolo v autobazároch málo aut. Predajcovia totiž výpadok aut zo Slovenska zaplnili dovezenými ojazdenými vozmi zo zahraničia, ktoré sú ťažšie overiteľná ich nejaká servisná história. Môžu byť rovnako dobré, rovnako kvalitné, ale predsa len pre Slováka to kúpené na Slovensku, ktoré viete 100% zdokladovať, je primárne. Veľa ľudí sa bojí aut dovezených, lebo na Slovensku bol niekedy taký ten trh zanesený autami, ktoré boli postáčané, boli všelijaké zlé proste, ale už dneska ten trend není. Lukáš Zuzelka, televízia Markíza.